tomto vydaní noviniek sociálnej poisťovne budete počuť. Vyplácame zvýšené dôchodky, rozmrazené dôchodky a odosielame rozhodnutia. Prepočítali sme exekučné zrážky z dôchodkov tým, ktorých sa to týka. Začali sme s prepočítavaním invalidných dôchodkov. Bude to trvať 2 roky. SZČO už platia odvody po novom, po prvý raz do 8. augusta. Od 1. septembra sa skončí vyplácanie pandemického ošetrovného. Potravinári a odvodová úľava. Vysvetlíme, čo sa deje a čo majú dotknuté strany robiť. August je posledný mesiac na využitie generálneho pardonu a tiež dodáme, čo všetko ďalšie ešte musíte stihnúť do konca augusta. Počúvate audioverziu noviniek sociálnej poisťovne. Aj vďaka tomuto vydaniu sa dozviete všetko podstatné v praktickom zvukovom prehľade, a to za niekoľko minút. Správ máme tentoraz neúrekom, tak poďme na to. Dátum vydania tejto epizódy je 7. august 2023. Pozdravuje vás Martin Kontúr. Na úvod pripomíname, že živnostníci a ostatné SZČO majú posledné dni na úhradu odvodov v novej výške za júl tohto roka. Ak ste podali daňové priznanie v riadnom termíne do konca marca, v júli sme vám poslali informáciu o novej výške vašich odvodov na sociálne poistenie. Dátum splatnosti poistného za júl 2023 je do 8. augusta tohto roka. Nezabudnite si preto v prípade zmeny upraviť váš trvalý príkaz a tiež si pre istotu skontrolujte váš správny variabilný a špecifický symbol. V týchto dňoch, teda od 2. do 24. augusta, už vyplácame zvýšené dôchodkové dávky, teda starobné, predčasné starobné, invalidné, vdovské, vdovecké aj sirotské. Viac ako 1 750 000 poberateľom sme zvýšili ich dávky o 10,6%. Všetci poberatelia tak dostanú zvýšenú augustovú dávku spolu s doplatkom valorizácie za júl tohto roka. Zároveň im priebežne odosielame aj písomnú informáciu rozhodnutia o valorizácii dôchodku. Rovnako v týchto dňoch vyplácame rozmrazené minimálne dôchodky, ktoré sa opätovne naviazali na výšku životného minima. Základná výška minimálneho dôchodku po 30 rokoch narástla o 31,40 a po novom je 365 eur a 70 centov. Minimálny dôchodok po 40 rokoch poskočil o 43,70 na súčasných 422 eur a 20 centov. Všetci poberatelia, ktorých sa to týka, dostanú po prvý raz vyplatený rozmrazený minimálny dôchodok v priebehu augusta, tiež spolu s doplatkom za mesiac júl 2023. Rovnako tak priebežne odosielame písomnú informáciu všetkým poberateľom, ktorých sa táto téma týka. Sociálna poisťovňa v súvislosti s valorizáciou dôchodkov, zvýšením životného minima a tiež rozmrazením minimálnych dôchodkov prepočítala exekučné zrážky z dôchodkov. Tie sa týkajú takmer 46 000 poberateľov, z ktorých takmer 11 000 ostane po exekučnej zrážke z dôchodku viac. 1716 penzistom sa exekučné zrážky dokonca pozastavia. Aj títo poberatelia od nás dostanú kompletnú písomnú informáciu buď poštou alebo do elektronickej schránky, a to v závislosti od toho, akú formu komunikácie so sociálnou poisťovňou si v minulosti zvolili. Najbližšie 2 roky budeme v sociálnej poisťovni prehodnocovať percento invalidity. Týka sa to približne 21 500 poberateľov invalidného dôchodku z celkového počtu viac ako 222 000 invalidných dôchodcov. Žiadosť podávať netreba, celý proces je naplánovaný na 2 roky. Súvisí to s aktualizovaním diagnóz na základe najnovších poznatkov modernej medicíny. Vďaka tomu to bude mať pri niektorých ochoreniach vplyv na uznanie invalidity, respektíve uznanie invalidity s vyšším percentom, a tým pádom aj vplyv na nárok na invalidný dôchodok a jeho výšku. V sociálnej poisťovni máme na prehodnotenie percenta invalidity 2 roky. Poistenci žiadosť podávať nemusia. Ak poberatelia invalidného dôchodku chcú mať informáciu, či sa táto zmena týka aj ich zdravotného postihnutia, môžu sa obrátiť priamo na posudkového lekára v príslušnej pobočke sociálnej poisťovne. Pri posudzovaní budeme postupovať od najťažších prípadov. Súbežne s nimi budeme posudzovať nové žiadosti o invalidný dôchodok. V prípade prehodnotenia dostane poberateľ navýšený dôchodok spolu s doplatkom od 1. augusta 2023. Ak po opätovnom posúdení vyjde poberateľovi nižší invalidný dôchodok, než poberá v súčasnosti, budeme vyplácať pôvodný invalidný dôchodok, teda ten vyšší, ktorý tento poberateľ dostával pred 1. augustom 2023.
Čo všetko je potrebné stihnúť do konca aktuálneho mesiaca august? Generálny pardon 2023. Čas na jeho využitie sa kráti a všetci tí, ktorých sa táto situácia týka, majú poslednú šancu doplatiť celé dlžné poistné, ktoré im vzniklo pred 1. júlom 2022. V prípade, že tak urobia, im sociálnej poisťovni odpustíme vzniknuté penále. Pripomeniem, že v prípade zamestnávateľov a zahraničných SZČO je okrem úhrady dlžného poistného tiež potrebné doručiť všetky chýbajúce výkazy takisto do 31. augusta 2023. Sociálna poisťovňa ku generálnemu pardonu pripravila dvoch šikovných pomocníkov, vyhľadávače. Jeden sa týka informácie o dlhu a cez ten druhý sa dozviete, ktorý konkrétny výkaz poistného vám sociálnej poisťovni chýba. Priame linky na vyhľadávače pripájam v popise epizódy. Dostanete sa k nim tiež cez stránku www.generalnypardon.sk. 31. august je dôležitým termínom pre podanie vyhlásení pre rodičovský dôchodok, teda hovoríme o presmerovaní alebo o dopretí rodičovského dôchodku pre tých, ktorí dosiahnu dôchodkový vek v roku 2024. Respektíve toto vyhlásenie môžete podať aj preventívne, ak napríklad neviete, kedy váš biologický rodič dosiahne dôchodkový vek. Tiež do 31. augusta je potrebné stihnúť podať vyhlásenie, ak si neželáte, aby váš biologický rodič dostával rodičovský dôchodok. Jeho výplata sa tak zastaví najskôr od 1. januára 2028. Ak ste vášmu rodičovi už odopreli rodičovský dôchodok, následne ste zmenili názor a teraz chcete, aby sme mu rodičovský dôchodok vyplácali, požiadajte o opätovné priznanie odopretého rodičovského dôchodku. Vášmu rodičovi tak začneme vyplácať rodičovský dôchodok mesačne už od 1. januára 2024. Posledný augustový deň je tiež dôležitý pre presmerovanie či odopretie nároku v prípade invalidných a výsluhových dôchodkov, pozor, pre rok 2023, tu s rozhodnutím do 31. decembra tohto roka. Dôchodcom pripomíname, že ak okrem slovenského dôchodku poberajú tiež penziu zo zahraničia, je potrebné oznámiť na výšku aktuálneho dôchodku práve zo zahraničia za august 2023, a to do konca augusta tohto roka. Túto informáciu potrebujeme preto, aby sme vám korektne vyrátali váš 13. dôchodok, ktorý vyplatíme v novembri. Na nahlásenie týchto údajov slúži elektronický formulár. Priamy link nájdete v popise tejto epizódy. Ak poberáte dôchodok len zo Slovenska, táto povinnosť sa vás netýka. Od 1. septembra tohto roka sa ruší vyplácanie pandemického ošetrovného. Namiesto toho budeme poskytovať ošetrovné pri ochorení člena rodiny alebo starostlivosti o dieťa v rozsahu maximálne 14 dní. Pri každej potrebe ošetrenia alebo starostlivosti sa bude nanovo posudzovať nárok na dávku, čiže sa ruší reťazenie ošetrovného uplatňované práve pri pandemickom ošetrovnom. Súčasne sa už nebudú používať tlačivá s názvom žiadosť o ošetrovné, nárok uplatnený počas krízovej situácie a čestné vyhlásenie k žiadosti o ošetrovné na účely výplaty ošetrovného počas krízovej situácie. Nárok na ošetrovné pri chorobe člena rodiny alebo pri starostlivosti o dieťa z dôvodu, že má nariadené karanténne opatrenie, respektíve izoláciu, alebo že osoba, ktorá sa inak o dieťa stará, ochorela, budú potvrdzovať lekári na originály tlačiva žiadosť o ošetrovné. Na situáciu, kedy poistenec potrebuje poskytovať starostlivosť dieťaťu z dôvodu, že detské jasle, materská škola a škola, ktorú dieťa navštevuje, sú uzatvorené na základe rozhodnutia príslušného orgánu, pripravujeme v sociálnej poisťovni nové tlačivo, ktoré vyplní rodič a dá ho potvrdiť príslušnému zariadeniu. V tomto prípade už nebudú pediatri potvrdzovať tlačivo žiadosť o ošetrovné. Ukončením pandemického ošetrovného odpadá školám a zariadeniam sociálnych služieb povinnosť zasielať zoznamy neprítomných žiakov a klientov. Zoznamy naposledy zašlú za mesiac jún 2023, a to v auguste 2023. A teraz ďalšia dôležitá téma. Potravinári a odvodová úľava. Sociálna poisťovňa v súčasnosti intenzívne komunikuje s Európskou komisiou a pripravuje schému pomoci tzv. Odvodovej úľavy pre zamestnávateľov. Z novely zákona o sociálnom poistení totiž vyplýva, že pravdepodobne ide o štátnu pomoc, ktorá by mohla byť riešená v zmysle dočasného krízového a prechodného rámca pre opatrenia štátnej pomoci na podporu hospodárstva. A táto problematika podlieha schvaľovaciemu procesu
adresu Európskej komisie. V sociálnej poisťovni aktuálne robíme všetko preto, aby sme Európskej komisii poskytli návrh schémy štátnej pomoci s potrebnou dokumentáciou čo najskôr. Snažíme sa nastaviť procesy čo najjednoduchšie, proklientsky a najrýchlejšie tak, aby dotknutí odvádzatelia poistného dostali pomoc vo forme odpustenia platenia časti odvodov čo najskôr a bol zachovaný samotný zámer a účel novely. Ako poskytovateľ štátnej pomoci berieme na seba v sociálnej poisťovni zodpovednosť za neoprávnene poskytnutú štátnu pomoc a v tejto súvislosti pracujeme na tom, aby nebola poskytnutá neoprávnene. Inak by potravinársky subjekt znášal povinnosť zaplatiť nie len neodvedené poistné, a to aj z penále v zmysle vnútroštátneho zákona, ale aj úroky vyplývajúce z pravidiel poskytovania štátnej pomoci. O ďalšom vývoji situácie a nasledovných krokoch budeme včas a proaktívne informovať po ukončení prebiehajúcich rozhovorov. Sledujte našu web stránku aj sociálne siete Facebook, Instagram či LinkedIn. Čo majú v tejto chvíli vykonať dotknutí zamestnávateľia? V súčasnosti nie je potrebné zo strany potravinárov kontaktovať sociálnu poisťovňu. Informácie o ďalšom postupe zverejníme v priebehu augusta. Proces odvodovej úľavy bude možné zahájiť až po odsúhlasení schémy Európskou komisiou a po jej zverejnení v obchodnom vestníku. V našich elektronických službách v priebehu mesiaca august zverejníme SK NACE ako rozhodujúcu podmienku možnosti uplatnenia odvodovej úľavy odvádzateľom na prípadnú kontrolu. SK NACE preberáme z registra právnických osôb a nie je možné ho na tieto účely aktualizovať u nás v sociálnej poisťovni. Ak odvádzateľ zistí, že SK NACE je nesprávny, je potrebné obrátiť sa na štatistický úrad Slovenskej republiky, ktorý vedie register právnických osôb so žiadosťou o nápravu. Zamestnávateľ preto neposiela k nám do sociálnej poisťovne aktualizáciu SK NACE prostredníctvom formulára s názvom RLZ zmena. A toto bola posledná dnešná dôležitá informácia od nás z ústredia sociálnej poisťovne. Linky na všetky správy, ktoré v tomto prehľade zazneli, nájdete v popise tejto epizódy. To dôležité pre vás zmapujeme a v audioverzii vám prinesieme aj na budúce. Keďže tento podcast vychádza nepravidelne, odporúčam vám zapnúť si odber, aby vám neunikla aj tá najbližšia epizóda. A ak poznáte vo svojom okolí ľudí, pre ktorých môže byť tento podcast užitočný, určite im ho odporúčte. Ďakujeme. Ja som Martin Kontúr a toto boli novinky sociálnej poisťovne s dátumom vydania 7. august 2023.